Tábor plný hudby zažili deti v Oravskej Polhore. Jedinečné podujatie pripravili mladí nadšenci už druhý rok. Ich cieľom bolo podporiť rozvíjajúce hudobné talenty z celej Oravy. Letný musicamp pre deti a mládež trval týždeň. Animátori previedli malých účastníkov zážitkovou a interaktívnou formou cez všetky zložky hudby. Kládli pritom dôraz na povzbudenie tvorivosti a objavenie individuálneho hudobného nadania. Hlavným programom tak bola hudba, spev a hra na hudobné nástroje. Nechýbali ani športové aktivity. Robíme ho preto, aby sme troška odovzdali to, čo sme sami naučili, jednoducho za tými nástrojmi, takisto s učiteľmi, ktorí sú lektori na tábore. A chceme proste niečo v tom lete, cez to leto spraviť tak, aby sme mali z toho jednoducho dobrý pocit. Tento tábor je veľmi špecifický a je to niečo, čo Oravský región dlho potreboval, pretože spojiť detský tábor a rôzne detské aktivity s naozaj hraním na hudobných nástrojoch a s vytvorením nejakého koncertu a nejakého hudobného produktu je niečo úžasné. Boli to prevažne deti z Oravy, ale mali sme aj deti z Kysúc, zo Žiliny, z takej dedinky pri Žiline Divina. A čo sa týka Oravského regiónu, tak naozaj z každého kúta. Super atmosféra, super ľudia, super nápad, že sa deti môžu zdokonaľovať v hudbe a v tom, čo ich baví. Vedúci boli veľmi ako zhovievaví, venovali sa nám, mali sme stále plný program, neoddychovali sme. Najviac sa mi páčila tak tá strašidelná noc, potom sa mi páčilo hranie na nástrojoch. O svoje skúsenosti zo sveta showbiznisu sa podelil aj Peter Bažík. Pre deti to bola jedinečná príležitosť spoznať profesionálneho speváka a hudobníka. V podstate sme sa rozprávali hlavne o veciach, ako to beží v showbiznise a tak ďalej, ale skôr som im robil také, dá sa povedať, že vystúpenie a nacvičovali sme si spoločné skladby, ktoré tu aj dnes odznejú, takže sa na to veľmi teším. V podstate s týmito deťmi spolupracovalo? Tak každopádne sú veľmi talentované a na moje prekvapenie šlo to veľmi rýchlo. Záverečné vystúpenie bolo na hlavnom námestí pred Domom kultúry v Námestove. Hudobníci si v spolupráci s lektormi pripravili hudobný program, na ktorom ukázali, čo všetko sa za týždeň naučili. Podporiť ich prišli aj rodičia. Ja som veľmi šťastná, že takáto iniciatíva vznikla, že deti môžu ísť a môžu sa učiť hrať na hudobné nástroje a že vlastne takto pekne môžu stráviť prázdniny. No, ja som veľmi prekvapená, aké sú deti šikovné a že sa spolu takto zladili a naučili sa za týždeň takto spolu hrať. Z Námestova pre televíziu Oravia, Monika Huráková.